Bola táto diskusia pre teba prínosom? No, táto diskusia pre mňa nebola až takým prínosom, ako som očakával. Bolo to interpretované ako interaktívna diskusia, ale interaktívna diskusia to nebolo, pretože ako aj po minule, vždycky keď sa prihlásil niekto z publika, tak mu bolo slovo zobraté, že už nie je čas a pritom tu moderátor, teda redaktor tu rozpráva 3/4 hodinu a keď sú otázky z publika, tak automaticky ho zruší. Pani Radičová neprišla so žiadnymi novými myšlienkami ani so žiadnym plánom, ako by chcela zlepšiť životnú situáciu na Slovensku pre slovenských občanov, alebo vôbec, ako by chceli riešiť problémové otázky. Ja neviem, aké sú tie problémové otázky, pretože nie som politik, ale určite by ma zaujímalo, ako chcú prispieť k rozvoju Slovenskej republiky, čo chcú spraviť, aký je ich plán, ako by chceli viesť tento štát, ale neprišli so žiadnym nápadom. Ani som nezistil, aký je jej postoj voči tej maďarskej otázke o tom dvojitom občianstve, čo Maďari chcú. Bola táto diskusia pre teba prínosom? Určite áno, myslím si, že najmä pred voľbami je veľmi dobré, keď sa politik vyjadrí a keď vlastne my dostaneme tie názory a vieme si potom robiť obraz o tom. Menili tieto diskusie nejak tvoje politické preferencie, koho budeš voliť? Myslím si, že nie. Ja už som dosť dlho rozhodnutá, koho budem voliť, takže toto len dotvorilo môj už názor, ktorý som mal aj predtým. Zaujala ťa osobnosť pani Radičovej? Určite áno. Myslím si, že je to zaujímavá osoba, je to konečne nejaká žena v politike, ktorá je normálna. Ja som s ňou už mala aj nejakú diskusiu aj na strednej škole a myslím si, že fakt je to zaujímavá osoba. Je pre teba ako pre mladého voliča dôležité pri rozhodovaní? Určite, čo chce tá politická strana po tých voľbách robiť pre mladých ľudí, čo má vo svojom voľbnom programe o zamestnanosti pre mladých ľudí, o možnostiach bývania, mladé rodiny a tak ďalej. Ak by si mohol porovnať túto diskusiu a diskusii, ktorých si sa zúčastnil, v čom bola táto rozdielna? Dnešná diskusia bola taká živšia, uvoľnenejšia, ak to porovnám s pánom Figelom, ktorý je podľa môjho názoru človek orientovaný viac duchovne, abstraktne. A kdežto sa pán Bugár je taký možno trošku žoviálnejší. Takže každý ten politik je iný a každá aj diskusia preto je iná. Táto konkrétna diskusia pre teba prínosom? Bola. Pani Radičová ma svojím spôsobom prekvapila, nakoľko v minulosti v niektorých otázkach nebola až tak jednoznačná, ako sa dnes vymedzila. Takže príjemne ma prekvapila, určite. V tomto zmysle teda, že bola konkrétnejšia ako v minulosti. A táto diskusia nejak tvoje predvolebné alebo prípadne volebné preferencie? No, priznám sa, že ešte nie som stále, napriek tomu, že pani Radičov si veľmi cením rozhodnutý. Koho budem voliť, som samozrejme niekde v tom rozpätí pravice zostávam, ale je to možno, že aj áno, že sa skôr ešte viac teda prikláňam k SDKU. Aj vďaka tejto diskusii. Zaujala ťa osobnosť pani Radičovej? Pani Radičová ma určite zaujala veľmi. Zdala sa mi byť veľmi uvoľnená, veľmi pohotovo vie reagovať. Opakujem, že veľmi som pozitívne z toho ďalej pozitívne. Mám zo toho aj veľmi pozitívne pocity.